To by sme neudržali ani keby sme sa dostrali. Došli ste na 4, do boha, není vám to blbé? Pecková hra, ty koko, ty idem sa napiť konečne. On, alebo ten, čo on chce aplikovať pravidlo, že je ten moment, kedy proste musí zvládnuť. A kde sme v Rodézii? Vedia vpredu snáď. Čo máš tam mlieko? Neviem, či to je palica, alebo čo to je. Krš. Ale že by to bola diaľnica? Ne, to je ona. To je pičovina nejaká. Formácia stádo. Leta nám tu dron. Idem dozadu, písaj dozadu. Vracaj sa. Nebuďte tak na kopne, odstranite sa. Jop, malina vyjebaná. Viem. Jalla, jalla. Svatí muži. Požehnaný. Mami, mám ťa rád. Som v televízori. Som v televízori, áno. A drží to mikrofón, ne? A ze záberu bude, víš co? Zuby. Kubo, víš co bude ze záberu?
Asi takto jeho tvár. Daj si Neviem. posledné. Počkaj, ešte musím povedať. Mami, dobre varíš, ale tá fazulová polievka není dobrá. Dávaš tam moc cesnaku. Ľúbim ťa. Tady já. Nevím co povídat, unavený jsem. Vymýšľajú kokotiny furt, už jsem nachodil dost. Hladný jsem, alebo jsem meteor nejedol dneska moc. A dúfam, že neumrem, není medkit. Nemáme pytel drog. Kto chce kameru dál? Tam drogy. Potrebujeme hodiť zvieratka. Dôkazný materiál na drogy, chalani. Jak sa nás natáčaš? Špaténka. Komentáru, jak sa volala prvá planéta z Hviezdnej brány z filmu. Kurva drát. Jak to bylo? Telmak, Čokra, Jaffa, Kree. Prosím ťa potom povedz, kde máš ľudí, aby sme to vždy náhodou sa stiahli. Nemám nič u sebe, iba svoju ID, iba papíre. A dolár nemáš? Vôbec, ja som nedostal ešte ani výplatu. Môžeš mňa kúknúť, neujebávam, pri sám Bohu. Minúta! Patrne. Zapadej váš. Nám niekto už volal, že chce medkit furt upiť. Ešte vpredu, asi 10 metrov. Díky moc. Ja žiju, kurva. Gary, no do baráku. Ušetrený. Assalamu alaikum habibi. Alaikum assalam. Ja bola s agentami na protidrogové a oni mi dali nejakú injekciu a teraz venčím kotva, aby sa kotva napasla. Kotva hladná, musela nosiť kotva. A kotva nespadná. Kotva nespadla. Kotva tu išla a nehľadala dobrá piesok, ktorá ona dedu. 100 000 eur. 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 100 000
Nech ťa Alak sprevádza. Alak s tebou. Alak, ísť. Už popíše. Dvě auta. Čo, aj Delta ide? Dvě auta, dva turety. Dva káre. Máme hotovo? Čuchni si. Super! Co? Za horizontem, rovno. Vyrážame, nikde zastavený. Nemôžeme, pred náma sú dvě auta, dva turety, asi naflovené. Jedno jsme otočili, včilili druhé. Ne, ano. Ale však Fog je tam. Oni zašli od vašu ulicu. To je super, ale my sa nemyslím. Aha, My ideme hudým smerom, my ideme do moby. dobre. Ideme? Môžeme vyrážať? Sevne, hej. Zostaň. 19.05. Zostaň to. Vůbec. Ja pierdolę. Další. Dvanáctka horizont! A jedeme. Ležerně zabíjáš. Ležerně zabíjáš. Jo? Jo? Ještě tam jeden. Alex, lehni si, nech se neschovává za tebe. Daj mu tam granát. Ne, granát, kurva, ne! Ale hej, kde si hore? Hej, zabaluj. Ja som to ten mŕtvý už. Či ťažko ranený, pardon. Tak sa nekryj a vybehni hneď. Na mŕtvol. Oni... Žiadne po mŕtvole. Granáta! Tak čo má robiť? Nic. Ten granát nevybuchol. Kurva. Tak si tu zase ležím. Menila, mrtvý. Mašallah. Máš? Dobre. Dostal. Ber peniaze, všetko čo majú. Na toto sme. Dobre, všetko čo majú. Peniaze, granáty. Ten granát proste nevybuchol. Nevybuchol granát. Ja nemám nic. Dobre, postupujeme asi ďalej. Ja už nemám. Metky nemáte, chalani? A ten granát spadal tu, Dano. Hej, tu je. Dobre si ho hodil. Dobre som ho hodil, nebuchol. Nebuchol.
Vy ste spravili presne to, co som čekal, že spravíte. Já si myslím, že nás nezachráňa, oni nás nezeberú, takže môžeme ísť spokojne na oného, ne?